také nešťastné okamihy na tej našej 16-ke, nedokážeme to vyriešiť a keď nám súper z prvej strely zase gól, tak je to potom zase veľmi ťažké, hlavne keď je takýto kvalitný. Neviem, potom na konci sme to naháňali, ale bolo to také bezzubé. Neviem, chýba nám vždy kúsok šťastia a počas prehrávate 2-0 a už potom ťažkosti niečo spraviť, keď je to naozaj takto kvalitný super. Mal si nám pár pekných zákrokov. Tak neviem. Od toho gólu možno prvého. Neviem, od toho som tam, myslím, neboli to až tak nejaké nebezpečné situácie. Ale tak som rád, že aspoň niečo možno konečne trafilo. Doteraz som mal asi aj ja smolu, nielen celý tým, ale tak celkovo všetci. A neviem, no, naozaj ma mrzí, škoda, že sme neskorovali, bolo to veľa ľudí, bolo by to pekné, keby dáme aspoň jeden gól. Mali by sme to samozrejme aj ľahšie v odvete. Ešte skús povedať šance do odvety. Šance do odvety, neviem, tak teraz asi musíme prepnúť na ligový zápas, ktorý máme teraz v nedeľu. A potom si to celé zanalýzujeme a musíme asi niečo zmeniť naozaj. Musíme dať asi čím skôr gól, aby sme mali aspoň nejakú šancu to nejakým spôsobom otočiť. Čo sa tam stalo pri tom prvom gole? Ako si to videl z toho hľadiska? Viem, že sme tam stratili zbytočne loptu, čo sme si aj hovorili, že si nemôžeme dovoliť proti takémuto superovi, lebo naozaj, čo majú najsilnejšie, asi taký ten prechod, alebo keď po pressingu získajú loptu, tak sú naozaj dobrí a toto nám aj ukázali. Takže tam bola nejaká strata, prehratý súboj a nejak to tam prehodili. A tiež, ja neviem, jak to zakončí, možno ju pomaly aj pustil, a som sa mu v úvozovkách akýby uhol, lebo chcel som ísť na zem, tak nás to učia, že zakryť spodok brány. A on nejak šikovne iba možno nadvihol a skočilo to do brány. A tá penalta, tam asi ťažko bolo nejak, lebo ty si stranu si uhadol, ale on to asi kopol fakt, že ideálne. Kopol to ideálne, možno ma mrzí aj ten trávnik, keby tam bol trošku poliatý. Nechcem sa vyhovárať určite, ale jak som pristal na zem, som cítil, jak ma to zabrzdilo a že som si aj nohu celú spálil pomaly. Škoda, že možno keby to to ihrisko, keby teda tá peťka, keby je trošku taká mokrejšia, že ma to poťahne, že tú loptu možno vyťahne von, lebo naozaj tam chýbali centimetre. A bolo cítiť tú kvalitu toho Rakova, keď to máš porovnať s predošlým superom? Určite áno, o tom sa asi netreba baviť, hlavne tí vrchní hráči, to každý z nich, keď má loptu, tak sa mohlo stať všeličo. No Mino, ja sa spýtam, ako boli ste dnes s horším týmom? Tak asi áno, keď sme nedali gól a oni dali dva, neviem. Určite sme v každom zápase tým nešťastným tímom, ale zase nechcem sa vyhovárať, no každý zápas pomaly proti nám penálta, nehovorím, že nebola, ale jednoducho takú smolu máme, sa to na nás lepí a áno, asi sme teda boli horším tímom. A čo bude treba zlepšiť? Áno, asi tak po každom zápase sa o tom môžeme baviť, že tých šancí je na to dosť, možno dnes sme nemali nejakú úplne vyloženú, ale možno s trochou šťastia sa to tam mohlo odraziť. Musíme sa tam asi viacej tlačiť a skôr či neskôr to už snáď príde, že dáme aj my 2 góly, 3 góly a budeme sa tešiť. Bolo to výborné, bol každý zápas takýto, ale ja to ma nepoviem, naozaj bolo to super.